Milí priatelia, takže teraz si ukážeme, ako sa môžete zaregistrovať na jubel.sk, aby ste mohli v budúcnosti aj sami vkladať rôzne produkty, tovary, služby, ktoré by ste chceli za výhodnú cenu predať. Vyplníme si všetky políčka. Hviezdičkou označené polia sú ako povinné a vyplníme si používateľské meno, ktorým sa budeme chcieť prihlasovať. V našom prípade si zvolíme test. Preskočíme na heslo, zadáme si heslo, s ktorým sa budeme prihlasovať do systému. Hovoríme, zopakujeme heslo, napíšeme si svoj e-mail, ktorý z toho znova zopakujeme. Naklikneme kapču, aby systém zistil, že sme není nejaký stroj, ktorý sa chce automaticky vyhlasovať a posielať nám spamy, naše meno a ostatné polia sú len voliteľové. A naposledy klikneme na poličko zaregistrovať.